Dobrý večer, vítam vás v našej prvej jarnej relácii o počasí. Samozrejme, myslí sa tým z meteorologického hľadiska a najkrajšie toto počasie máme dnes práve v Bratislave, kde nám takto krásne kvitnú stromy. Ale jar sa začala samozrejme na celej severnej pologuli, ale čím ideme severnejšie, tým sú ešte nižšie teploty, ešte stále je tam aj pod minus 40 stupňov. Na južnej pologuli sa ale pritom začala jeseň a tam zase mrazy pribúdajú, takže už vo vnútrozemí Antarktidy sú mrazy aj pod minus 60 stupňov a samozrejme ešte stále budú klesať. Na pobreží Antarktidy je zatiaľ teplota plus 1, plus 2, plus 3 stupne. V Európe zatiaľ nejaké veľmi studené počasie nemáme ani na severe Európy. Stále je tam teplý vzduch, ktorý tam tiež prichádza od juhu cez Baltické more až do Škandinávie. Takže také chladné počasie nájdeme len v Rusku. Aj to len na tých miestach, kde je zmenšená oblačnosť, tam je to ešte stále pod minus 20 stupňov. Na našom území máme veľa oblačností, všetko to prichádza od juhu, je to spojené s tlakovou nížou a je zaujímavé, že až dnes trošku viac začalo z tejto oblačnosti pršať, ale tá oblačnosť postupne tiež bude odchádzať a tá tlaková níž zanikne, vyplní sa, stratí sa, ale prichádza ďalšia z Atlantického oceánu a po jej prednej strane zase bude prúdiť teplý vzduch, takže v teplom vzduchu zostáva väčšia časť Európy a naozaj ten studený je až niekde v Rusku. Čiže aj na južnej Škandinávii sú nadpremerne vysoké teploty a bude to tak aj naďalej a najvýraznejšie sa to otepluje zase práve v strednej Európe aj na našom území, kde sme mali 17, 18 až 19 stupňov. Dnes to bolo trošku menej, lebo nám začalo pršať, hlavne na západnom a strednom Slovensku, ale postupne by to malo prestať a zase sa počasie zlepší. Takže rátame s tým, že aj vietor bude stále vo vnútrozemí Európy pofúkovať taký južný, juhovýchodný. Zatiaľ až tak veľmi nefúka, je to tak 10-20 km za hodinu. Výrazne veterné počasie je zatiaľ len nad Atlantickým oceánom. Takže tu je pekne vidieť, že naozaj stále pokračuje na naše územie prílev teplého vzduchu, vlhkého vzduchu, preto je tu aj veľa oblačností a najvýraznejšie, najveternejšie počasie by malo byť stále na západnom Slovensku. Takže v nočných hodinách rátame s tým, že bude asi väčšinou polooblačno až oblačno. Pripúšťam, že ojedinele môže byť až zamračené, ale na západnom Slovensku by mala byť pritom teplota asi tak 7 až 9 stupňov. To sme mali aj včera, zatiaľ nejaká veľká zmena neprichádza. Podobne aj na strednom Slovensku, len tu je stále väčšia pravdepodobnosť zrážok a zase aj zajtra treba rátať, že práve tam by malo najviac pršať. A na východnom Slovensku, tam ako keby to zatiaľ sa vyhýbali tie dažde, tam mal byť bez zrážok, ale teploty tiež len tak 7 až 9 stupňov, možno na Spiši a v Zamagúri ešte o niečo chladnejšie. A predpokladáme, že cez deň pokračujeme v tom, že bude polooblačno až oblačno. Je možné, že nad ránom ojedinele by mohla byť aj niekde hmla, ale teploty by mali vystupovať aspoň na 15 stupňov. Oproti predchádzajúcim dňom je to menej, ale oproti ďalším dňom tiež. Čiže rátame s tým, že do konca týždňa budú zase vyššie teploty a to platí aj pre stredné Slovensko, kde tiež občas ešte sem tam môže sprchnúť teplota asi tak 10 až 14 stupňov. A na východe od 10 do 14 a tiež môžeme povedať, že polooblačno až oblačno, prechodne by mohlo byť aj veľká oblačnosť alebo takmer zamračené, ale väčšinou by sa malo ukázať slnko a celkom príjemný deň by to mal byť. No a predpokladáme, že aj v okolitých krajinách je to niečo podobné. Vo vnútrozemí je to také vyrovnané medzi jednotlivými krajinami, takže v Poľsku aj sem tam trošku sprchne 18 stupňov, v Maďarsku by mohli byť aj vyššie teploty. Biopredpoveď zatiaľ 3. stupeň, mierna záťaž. Tlak vzduchu je nižší ako je dlhodobý priemer 1008 hektopaskalov a predpokladáme, že ani už stúpať teraz nebude, skôr by mal ešte o niečo klesnúť, už keď sa k nám bude približovať tá druhá tlaková níž. No a predpokladáme, že v ďalších dňoch stále treba rátať s oblačným počasím, prehánkovým, sem tam trošku teda sprchne, na hrebeňoch Tatier by malo snežiť. Teplota v nedeľu, tu už je vidieť, že sa to trošku oteplí až na 17. To sú všetko teploty na úrovni dlhodobých rekordov. Aj dnes bol prekonaný rekord na východe, takže v tomto duchu by to malo pokračovať. Nočné teploty sú zatiaľ dosť vysoké, ale predsa len v budúcom týždni potom rátame s tým, že by sa mali začať teploty znižovať, že predsa len sa k nám dostane chladnejší vzduch. Cez deň nebude 17, bude len 11 stupňov na juhu územia, sever bude chladnejší. A aj nočné teploty by mali byť nižšie, takže pravdepodobne len okolo 4 stupňov. No a predpokladáme, že takéto v celku primerané počasie na tento mesiac snáď vydrží až do konca marca. To je všetko na dnes, želám vám príjemný večer.